V pondelok 17.2. sa uskutočnil po obede stolnotenisový turnaj žiakov a žiačok našej školy. V kategórii dievčat sa na prvom mieste umiestnila Rybárová Nina zo 7A, na druhom mieste Stará Tímea zo 7A a na treťom mieste skončila Turečková Tatiana zo 7C. V kategórii chlapcov sa na prvom mieste umiestnil Jakub Jurčík zo 6C, na druhom Andrej Čermák, taktiež zo 6C, na treťom mieste Lucián Valúšek z 9B. V okresnom kole sa obidve družstvá umiestnili na krásnom treťom mieste.